Ja vás vítam na mojom blogu o podlahách. Moje meno je Milan Šoška a v dnešnom videu si povieme, ako nalepiť vinilové dielce na steny a podlahu sprchového kúta. Na začiatku tohto videa vás chcem upozorniť, že tento variant nie je otestovaný. Ja si ho v podstate testujem u seba doma, takže neviem, či funguje na 100%, ale to uvidíme časom. V podstate výsledok sa dozviete možno v ďalšom videu o nejaký rok neskôr. Teda na začiatok vám chcem povedať, ako som si pripravil steny. Steny v sprchovom kúte sú urobené z klasickej omietky, ktorá obsahovala jemné zrnko. To zrnko som potom obrusil. Následne som steny napenetroval penetráciou na vodnej báze, aby nám chytila hydroizolácia a následne sa zapravila podomietková batéria, tu je sprška a tu hore je vývod na ružicu, kde bude tiesť voda z hora. Následne steny penetrujem hydroizoláciou v dvoch vrstvách. Je to jednokomponentná hydroizolácia, to znamená, je z jednej zložky, netreba nič miešať, netlačí váš čas a pohodičke si to môžete nanášať na steny. Jediné, čo treba dodržať, prvý nátier robiť v jednom smere a druhý nátier kolmo. Iba pre zaujímavosť, kto by chcel použiť dvojkomponentné cementové hydroizolácie. Ja som ju mal včera rozrobenú, ale musím povedať, že sa extrémne zle nanášala štecom na stenu, všetko mi to padalo dole a dole samozrejme potrebujem mať ten sprchový kút úplne hladký, takže robilo mi to problémy, tak som to radšej stopol a išiel som si kúpiť túto jednokomponentnú, s ktorou sa o mnoho lepšie robí. Tým samozrejme nechcem povedať, že tá od Dembravenu, ktorú som ja mal, je zlá, len proste na nanášanie na steny moc nebola vhodná. Potom, ako som na steny naniesol hydroizoláciu, ja som nanášal jednokomponentnú v dvoch vrstvách, nanášal som ju štecom a jednotlivé vrstvy by mali ísť kolmo na seba. Teda keď je hydroizolácia hotová, môžeme pristúpiť k samotnému lepeniu vinilu do sprchového kútu. Robím to prvýkrát, upozorňujem, sprchový kút som ešte nikdy nelepil. Takže ja som si už narezal túto na podlahu vinyl a treba sa zvoliť správne lepidlo. Ja som zvolil nakoniec kontaktné lepidlo od firmy UCIN GN276. V podstate sa jedná o ekvivalent chemoprenu alebo toprenu. Kontaktné lepidlo, základná informácia je, že sa musí nanášať na oba materiály, ktoré chceme spojiť, teda aj na podlahu či stenu a aj na samotný vinyl. Nechá sa to odvetrať a potom sa to zlepí dokopy. Detaily okolo stien odporúčam robiť skutočne nejakým mini štecom. Ja to robím školským plochým štecom, aby bolo lepidlo všade pri každom detaile dobre nanesené.
sprchového kutu, tak si začínam chystať zatiaľ na sucho vinyl na stenu, aby som ho mal presne narezaný a potom znova ho budeme lepiť kontaktným lepidlom. Toto je môj nový pomocník, ktorý mi teraz pridrží podlahu. Tak. Takto sa dorezáva vždy koniec ku stene. Tu si spravíme čiaru. A na takúto plochu, ako som si teraz označil, si nanesieme lepidlo, aby sme nemali zbytočne veľkú plochu, teda tú stenu lepíme po častiach. Keď som si nachystal na sucho vinylovou podlahu už narezanú presné dielce, tak môžeme natrieť znova kontaktným lepidlom stenu a následne vinylové dielce. Opäť začínam od krajov, tie detaily si nanášam lepidlo s takýmto školským štecom plochým a plochu uvidíme, či nanesiem štecom alebo špachtlou. Neviem, ako sa tá s tou špachtlou bude na stenu nanášať. Tak, ja mám svoj sprchový kút hotový. Čo poviete, celkom dobre to vyzerá. Sám som prekvapený, je to už na prvý dotyk teplejšie ako keramický obklad alebo dlažba, takže teším sa na používanie. Takže záverom len toľko, pokiaľ sa vám video páčilo, kľudne mu dajte palec hore, vôbec sa nenahnevám. A určite sa prihláste na odber môjho YouTube kanálu, pretože budem teraz ostro sledovať, ako sa vinyl bude chovať a čo znesie pri používaní, takže aby ste nič nepremeškali. Majte sa.